Mohol si toto. Ja sa zadusím, ty ho. Fújka, piči! Majú salvu! Strieľajú! Taký plentujú to! Kto je tu doma? Daj im odpoveď, Zachy, daj im odpoveď. Jak môže to držať v ruke ten debil? Koľko má to tú raketu v ruke? A držal to v ruke za pečku, je to vybuchlo. Hej, kúka na mňa stále. Kokos. Bastardov! Pojebeš, ty kokos, osmeho! Rada na mojim susedom. Tu hádže po mne čo? Ty chod do piči. Chod preč. No ty ho preč. Pojebeš! Jemne som to držal z celej sily. Otvor okno. Otvor okno. Otvor okno. Otvor okno. Otvor okno. Smrdím do piči. Som to jebol. Zakarda! To nebol zákarda. Čo? Pijeme. To pijeme. Musím to vypnúť, lebo ma tu nikto nepočúva. Šoferi. Pije, daj beatbox! Nedám. Pije, daj beatbox! Joko, nemám s kým piť. Pije, čo, daj beatbox! Nepláč, za chvíľu nový rok. Čo nevieš, Ja ťa ľúbim. Ľubí ju. Milujem ťa. Za chvíľu ťa vedel ľúbiť. Daj pozor, hopla, čo to bolo? Mne horí kuchyňa. Zapni hudbu. Horí mi kuchyňa. Sa tam hádajú so susedom cez okno. No, cez 8. No ne. Že to nemá hádzať dole. To je len tak, to je taký, tak hore to má hádzať. Áno. Hač to hore. Ja mám nové Vracam si, že to je toľko týmu. Povracam sa. Čo si retardovaný? Čo si retardovaný? Pozor, na kurvy! Pero! Možno svoje píšenie stačilo. Náš, otvorí. Koho? Ja?